Približne 80 je plechových garáží v rôznych častiach mesta Handlová. Niektoré boli postavené legálne, niektoré nelegálne. Časť z nich stojí na mestských pozemkoch. Niektorí vlastníci garáží mali s mestom podpísanú zmluvu, niektorí nemali. Približne pred rokom začalo mesto robiť ich evidenciu s cieľom dať veci do poriadku. Aby sa buď spravili zmluvy nájomné na prenájom tých garáží, alebo aby sa tie pozemky pod tými garážami odkúpili. Vlnu nevôle vyvolalo zvýšenie ceny nájmu. Mesto dlhé roky ponúkalo do svoje pozemky do prenajmu za veľmi symbolické peniaze a my sme vlastne sa dohodli aj v komisiách Mestskej rady aj v zastupiteľstve na tom, že to už ďalej takto nepôjde. Nájom sa zvýšil z 1 eura na meter štvorcový a rok na 10 eur. Pri 20 metroch štvorcových je to 200 eur ročne. Ak vlastník garáže zvýšený nájom platiť nechce, môže si pozemok pod garážou od mesta odkúpiť za cenu v zmysle cenovej mapy mesta. No rozhodne sú to není ešte komerčné ceny, hej, takže si myslím, že z tohto uhla pohľadu sú to určite priateľné ceny. Problém je s garážami, ktoré boli postavené bez akéhokoľvek povolenia. Tejto skupine, tejto menšej skupine obyvateľov nemôžeme z dôvodov legislatívnych predať tieto pozemky. Skôr mesto bude individuálne riešiť týchto kvázi nájomníkov a do budúcnosti bude hľadať riešenie také, aby im bolo umožnené parkovať vlastne v blízkosti ich domov alebo činžakov alebo bytoviek. Tie miesta, ktoré tieto garáže zaberajú, sa možno premenia na vonkajšie parkovacie plochy spevnené, aj tie cesty, ktoré k ním vedú, sa budú musieť vybudovať, ale cieľom je, aby sa dostali vlastne do vlastníctva majiteľov tých bytov, ktorí bývajú v tých bytovkách, v okolí ktorých sa nachádzajú tieto garáže. Mesto neplánuje uzatvárať nájomné zmluvy alebo predávať pozemky aj v prípade garáží, ktoré stoja na problematických miestach. Budeme dbať aj na to, aby tie vzdialenosti boli od bytoviek napríklad v dostatočnej vzdialenosti, aby boli bezpečné, aby splňali všetky predpoklady a podmienky, ktoré sú vlastne zo strany požiarníkov v tejto téme. Takže aj toto bude jeden z dôvodov, prečo sme nepodpísali zmluvy a nepredĺžili niektorým obyvateľom. Ak patríte do ktorejkoľvek skupiny majiteľov plechových garáží, mesto je pripravené s vami vašu situáciu individuálne prekonzultovať.